Kupóny sú kódy poukážok, ktoré môžete rozdávať potenciálnym čitateľom a poskytnúť im tak bezplatný prístup k jednotlivým vydaniam alebo skúšobnému predplatnému. Sami sa môžete rozhodnúť, koľko číslic by mal kód mať, koľko kódov sa vygeneruje, ako často možno kód použiť a ako dlho by mal byť platný. Ak chcete pridať kód kupónu, kliknite na položku Marketing, vyberte položku Kupóny a kliknite na symbol plus vedľa položky Pridať kupóny. Nepovinný parameter kupónu. Pre dodatočné zabezpečenie môžete vedľa kódu kupónu nastaviť ďalší parameter. Typ kupónu. Vyberte si medzi kupónom na jedno vydanie alebo predplatné. Ak vyberiete predplatné, musíte zadať aj dátum začiatku a konca predplatného. Typ kódu. Kód môžete definovať ručne a uložiť ho do aplikácie Smarticle. V časti Viacnásobná aktivácia určíte, ako často môže byť tento kód aktivovaný. Prípadne si môžete nechať kódy poukážok vygenerovať automaticky. V rozbaľovacej ponuke vyberte dĺžku kódu a či má pozostávať z číslic alebo písmen. Potom určte, koľko kódov sa má vygenerovať a ako často sa môže kód aktivovať. Dátum začiatku a konca platnosti kupónu. Tu určíte obdobie, v ktorom je možné kódy kupónov aktivovať. Kliknutím na Vytvoriť uložte svoje zmeny. V prehľade uvidíte všetky svoje kupóny. Tu môžete stiahnuť zoznam kupónov a zobraziť automaticky vygenerované kódy. Odstrániť poukaz. Sledovať počet aktivácií v časti Nepoužité.